Vyšla si z vyjebanej dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Za celou splniť si svoje vidiny. Si vyjebaná zlatokopka, ide ti len iba o love. Od začiatku ideš len na hotové. Darčeky, kabelky, Louis Vuittonové. Si vyjebaná zlatokopka. Čavo môže byť aj rapavý, ale na tom ti vôbec nezáleží. Dôležité, že je lovatý. Si pojebaná zlatokopka. To, že ste kurvy, každý to o vás ví. Dôležité, že má lovenek je škaredý. A ste povrchné a vypatlané. Nenávidím ty zlatokopky vyjebané. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez neho si úplná piča, nič není tvoje. Bez jeho peňazí by si ho nechcel.